Čaute, volám sa Jano Dobrík a okrem iného som aj krstným otcom projektu Way My Life. Momentálne mám viac pracovných príležitostí a viac pracujem ako kedykoľvek predtým. Veľmi veľa času trávim v aute, okrem toho v Žilinskom divadle a v Bratislave, kde natáčam seriál Divoké kone, ktorý môžete vidieť od pondelka do štvrtku v televízii JOJ. Ako hovorím, tých pracovných príležitostí je teraz viac a času na seba a na fitko je zase menej. Napriek tomu však nezabúdam na svoje záväzky voči projektu Way My Life a voči chalanom. A ako ste mohli vidieť, práve teraz idem z fitka, kde som si aj s Vladkom, aj s Dankom dal parádny tréning. A musím vám povedať, že nie je nad ten pocit, keď človek jednoducho zapne svalstvo, hecne sa, prekonáva samého seba, vypne hlavu a jednoducho, cítim sa vynikajúco. Takže ak sa vynikajúco chcete cítiť aj vy, tak nehľadajte výhovorky, pretože tých dôvodov, kvôli ktorým neísť do fitka, tak áno, tých každý z nás nájde niekoľko. Treba nájsť ten jeden, kvôli ktorému do fitka ísť a potom sa budete, a to vám garantujem, budete sa cítiť výborne. Takže Way My Life. A práve teraz, ako ste mohli vidieť, idem z fitka, kde som si dal parádny tréning aj s Vladkom, aj s Dankom, s chalanmi, ktorí škoda,